Takže ďalšie ľudí, vítam vás u ďalšieho videa. A určite sa pýtate, prečo tu nebolo už 2 týždne video. A môžem to teda... Skúsim vám to teda vysvetliť. V dnešnom videu taktiež ešte aj vám ukážem update nášho Minecraftového sveta. A vysvetlím, prečo som si dal shader a resource pack. Videa 2 týždne teraz moc neboli, pretože určite si myslíte, že sú to vyhovorky, ale... Myslíte si, čo chcete. A bolo to tak, že išli sme z X-School natočiť Minecraft, ďalší 7. diel. Nebudem prezradzať, čo sme chceli urobiť, môžete sa prekvapiť na budúce. A proste Minecraft sa rozhodol, že sa nás nespojí vôbec, takže sme to nemohli natočiť. Potom sa X-School nechcelo. Potom... Ani ja, ani X-School sme nemali čas. Oh, no. Takže asi tak. Môžeme sa teda vrhnúť na ukážku nášho updateu tohto sveta. A ešte teda predtým vám ešte poviem, že prečo som si dal shader. Som asi teda vlastne najročnejší týpek na Minecraft a mne sa ten klasický oproti tomuto absolútne nepáči. A dúfam, že vám nevadí, že som si dal render distance na 5, aby mi to išlo na 60 fps s týmito shaderami a resource packom, lebo inak by ste podľa mňa nemali z toho taký zážitok, lebo by to moc sekalo. Ok, dobre, môžeme sa teda vrhnúť na ukážku nášho updateu tohto sveta, čo sme tu medzi tým urobili. Takže, urobili sme si, toto ste už asi videli, neviem. To sme si urobili sklad, tak. Potom tu isku rozsadil melóny, tu na, neviem ak sa to volá. Nebudem zisťovať, môžete si tipnúť, ale X-School to určite vie. Ok, teraz sa možno budete čudovať. V poslednom dieli ste tu ešte videli obrovský kopec, tá obrovský kopec, proste kopec tu bol. Teraz sa otočím. A pýtate sa, kde ten kopec je? Kde? No tak skopali sme ho. Určite teraz vám dám dole do popisku link na Instagramový účet týpka, ktorý nám pomáhal, určite veľké ďakujem, je to náš najlepší odoberateľ. No a teda spravili sme si tú väčšiu farmu, no väčšiu, no proste presunuli sme ju, začali sme pestovať zemiaky, redkvičky aj mrkvu, kde sme začali obchodovať s villagermi, aby sme mali mendingy. Potom, mimochodom ja už mám teda mending na meči, aj na helme, aj na krompači. X-School teda si chcel zabrať meny, ktorý som ja urobil medzi tým, čo tu nebol, lenže to nešlo teda. S týmto tu, čo je vlastne farma na sugarcane, či jak sa to volá, máme z toho papier a toto celé, tento rad nám urobil Varto, tiež náš najlepší odberateľ, to je ten istý. A potom ja som sa snažil túto stranu urobiť tiež tak, ale nejako to proste nechce automaticky ísť. Takže Varto, ak sa teda na to teraz pozeráš, prosím ťa, povedz mi, kedy by si mi s tým pomohol to urobiť, lebo ja to absolútne neviem. A ja som ešte teda vylepšil tu na pod tým, možno to počujete už, neviem, či to počujete, tak pod tým je vlak, hej, no vlak, minecart, kde nám zviera tu na sugarcane, teraz keď takto páčku zastavím, tak je tu a vidíte, už nám nazbieral toľko sugarcane, tak môžeš zvierať ďalej, poď, bež, run, dobre. No a toto by možno bolo asi tak všetko z tohto videa, ešte mi teda povedzte na záver, že či, chcete tie shadery alebo nie, či sa vám to páči, lebo za mňa to je absolútne super, to svetlo, to je lepšie ako RTX a to nemám RTX grafiku. Čiže toto teda už bude na dnešný deň všetko, že sa s vami a čus!